příběh 17-ročného Patrika. To čo uvidíte, to není takhle jednoduché. Takú hrôzu ste ešte nevideli. Toto je moja izba. Som si chcel zobrať život. Otco prišiel z roboty a zo slučky ma dal dole. A príbeh, na ktorý všetci čakáte. Stále tam sú tie slzy, hej? A to nie je o tom, že by som chcela byť s ním. Chudnutie Ivany Christovej. Viackrát sa mi stalo, že počas týchto tréningov som odpadla. So sympatickou Evou. A ešte som mladá. Dokážem to. V 7. nebi. V nedeli ve 20:20 na Joy Family.